čože to je gogo? To je moja najlepšia impression. Nevylezem. Ja mám lano, môžem ti ho hodiť. Chytíš ho? Dúfam, že dosť silno hodím. Kúkaj, jak spadne dole teraz. To je super. Ježiš! Co som hľadal? A on je mŕtvý už. Nie. Chubby mushroom si dobrá. Aha. Show me God. Hej, potom by som to zožral pre tebou. Áno, áno. To veľmi rád používam. Ja žijem? Co? V šatku. Fuck. What did you do to him? Did you cook him? You can. To neviem prečo mi napadlo, ale proste tu tiež také nech. Joj. Ježiš, ale prežil. Kam? To vôbec nevidno, tie prsty. Is it okay if I touch you? Nechaj si regenerovať trošku staminy. No, ešte, skoč. Počujem, čo ti chýba? O! Joj, ne, Juri, ne. Dobre. Dudu, umiem. Tak je. Ty čo robíš? Pomôžem sa si ja nestak. Daj skúsať playdead. No, takže bacha tuto na to. Áno. Ale pôjde. Je som sa stakol. Kalani. Ty, tú obrovskú hlavu tam máš. Á, dobre. Ty si tam normálne len hlavu mal. Napravo si celkom dávno to pozerám. Hej, no však uvidíme, aké to bude. Asi reálne môžeme ísť tuto vyjsť na ten kopec a... Tadiaľ. Žiješ? Juraj.
Nie, Juraj. Dobra, Adam sa zobudí. Dostal slide, ten jak som neslidoval. Čo mám ešte také využiteľné? Tu jak ma hitlo! Ty kokos! Čau! Ale jakú starfišku si jebol, jak ťa odhodilo. A ďalej. Tam podľa mňa nemôžeš asi zostať. Jop. Poď. Nie! Poďte sem, poďte sem, poďte sem, poďte sem, poďte sem, poďte sem. Ja som to dostal. Prečo mi to zobralo tak strašné nastavenie? Ježiš, sa zľakol. Dobre, pomôžem vám. Ďuri, ne! To ste ma zarezali braňou. Ja som sa neviem ako šmykol. Jop! Aha, jasné. Dobre, budem. Ale nie je to fakt, ja som to fakt nechcel. Videl si to? Nie, pozor. Ja, ty si mi to zobral z ruky? Baller, ty kokos. No, bo tu je taká lievna a neviem, či ju trafím. Možno ju trafím. Martin, ale však poďme hore už na čo? Aim for the bushes. Ježišmaria. Stiahni ma, Adam! Spadol dole. No jasné, že to, bože môj. Bolo ti to treba. Ty to daj! A teraz to bude ten biel. Počkaj. Jak sa to nahlasme? Rí! O! To už teraz ti hovorím, že ja toto nejumpnem. Čakaj, ja môžem skúsiť a hodím lano. Ideme ja. Dobre. Ideme ja. Dobre, idem ja. Ja by som možno asi tým vnútrom išiel. Ďuri, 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 Ďuri! O, kapibari! Dáš to? Nie! Držíš sa. Čo? Nie! Čo sa stalo? Čo sa stalo? Mám nápad. It's peanut butter jelly time, peanut butter jelly time, waiting. Ježiš, to bolo scary. Dobre, toto je môj plán, pozeraj sa na toto, Maťo. Hold me now. I'm 6 feet from the... Si ma zabil. Som to videl na Instagrame, že sa to dá takto premukovať, takže som to chcel vyskúšať.
Sorry. Počkaj, čo sa deje? Počkaj. Nie, ešte si to mal nehrať. Ste sa úplne objímali teraz. A Spider-Man na to má. Ja, poďme tady, ale to asi ne. Ideme? Dobre, poď, ideme. V pohode. Prejde na tú kalderu. Už sme tu. Shit's about to get real. Musím, ideme. Dobre, tak to sa dá. Hen tam je čestka. Čo? A máme tu kam dať vôbec? Máme antiroba, 2 dropdowny. No tak nič. Vyriešené. Celý čas berem Bing Bonga. Teraz ho dáme na samý vrch. Pičo. Ja ťa keď tak chytím, Muro. Nie! Spadol dole úplne. Kurva. Dobre, pohoda. Tam by sa malo dať stať. Jo, dá. Ojoj, to už je tak blízko. Ty vieš čo, Martin zomrel tak úplne blbo, že normálne mi to ľúto. Aj mne. Nie. Jo, dobre, už sme tam. Oh shit. Už sme na piku. Jesus Christ. Zober si, že s jedným umrtím a to je Martin na konci. Chudá. Takto sa nám podarilo vyliesť až na samý vrchol vrcholu. Bolo to dobrodružstvo plné radosti, šťastia, ale aj smutku a hnevu. Ale počkať, to nie je všetko. And now for something completely different. Takže, doterajšie klipy, ktoré ste mohli vidieť, boli nahrané krátko potom, ako samotná hra vyšla. Pár mesiacov neskôr sme ja a Muro hrali vrchol opäť, pretože sme chceli splniť všetky ascenty a achievementy. Ascenty sú jednoducho povedané zvýšené obťažnosti normálnej hry. No a počas týchto mesiacov developeri popridávali mnoho vecí a jedno z nich bol aj kanibalizmus. A aby som nešiel príliš do detailov, bol som hladný ako vlk. To si pôjde. Ide v piči. Čo bolo? Daj si kokonát. Wow. Ideme pozrieť, čo tu máme. No, I can't laugh yet. I've got to hold it in. Paráda. Nice. To je moje preklad? Oh. Hej. Thank you. Nahituj sa a potom vypni. Jo, vypí. Počkaj, už ma vypína trochu. Dobre. OK. Piep. Oh. Mission failed. We'll get them next time. You okay? Ty nemáš nič. Čo ťa môžem savenúť? Oh no. Not cool. Not fucking cool. You have no fucking idea how not fucking cool that shit is. I summon you! A sem zpátky, vysráči. Ideš. Letíš. Poďme! To moc... Dostal si? Nie. A dobre, dostal. Prosím. Yes, mama ja. Dobre, nice. Co teď? Nie. Hej ty, Hej, ja som sa nedíval akurát. vyhoď oné. Fucking hell, Všetko daj. Aj ruksak daj zo seba. To Ruksak daj zo mi seba. málo robí. A dobre. Asi sa stretneme tam, či? Alebo proste kde si na ceste. Yes. OK. Skúsim skočiť. Nezabij sa. Kokos, ja ho chcem fakt zožrať. Ale...
mi to... No tak to je asi scam, že? Fakt ho chcem zjesť, dúfam, že sa mi to už podarilo. Tam je asi dá jesť. Hot dog so good. Ty si ho zjedol? Chcel si ho? Nice. Boha, ty si ma normálne, že zdrapil tými tvojimi veľkými sexy rukami. Ale... Sa červenám teraz, juj. Nie, bože, ty si tak chutnučky. Joj, ale choď. Ďalšia row? No, I can't laugh yet. I've got to hold it in. They're all gonna die. Počkaj. Trošku do Fire damage, pomôžeš mi? Prosím. Hej, poď. Dáš mi chvíľku, ja potrebujem ísť na záchod. Čo sa deje? Padaš. Jaj, preboha, ja som sa zlakol, že čo sa deje. Počkaj tam. Hej, tam mi pomôž, prosím. Feast mode activated. #hungry. Feedmemore.com. Počkaj. Vieš inak, jak sme tam začínali, jak si ma pochválil, jak si mi dal taký kompliment. No. Tak, neviem, si veľmi zlatý a proste... Tak chutnučky! A fakt mňam akože, kámo. Kámo, ja som asi 20 minút teraz mal otvorenú hubu. Úplne som bol, že speechless. Tak troška zabudol a pozeral som, že či nemáme kanibalizmus zapnutý. A som bol taký, že neviem, kde sa to pozerá. A potom, však, ak na to na mňa príde, tak ťa zjem. A vlastne moje myšlienkové pochody boli vypočuté. Preto som si ešte nechal tento med. Ja som sa čudoval, že prečo vôbec nič neješ. Jej. Ja som bol strašne odivený z toho fakt, že prečo neješ vôbec nič, že ťa ani nevidím nič jesť. And it was because of this bitch. Je to tak? Ja som vtedy skúšal, ale nepodarilo sa mi to. Ty smrť. Yes. Jo, jak som sa dobre najedol? Yummy. Tam by mohol môj kamoš, keby som ho nezjedol. The inner monologues. I'm not fucking on him if he don't have tits. I'm catching his balls like my name Kyle Pitts. There's 4 big guys, they're grabbing on my thighs. They blow my guts up like the 4th of July. If he keep fucking my butt, then I might cry. There's poop in sin.